Mene Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia a sestry, srdečne vás vítam na službách Božích. Dnes ráno, keď som videl to počasie, som aj tak rozmýšľal, či niekto príde. A preto som tak veľmi vďačný za každého z vás, lebo máme nedeľu, konca cirkevného roka. No a čo môže byť dôležitejšie, ako byť bdelý a očakávať? Tak príjmite toto, prosím, toto požehnanie a odchádzajme potom z bohoslúžieb s vedomím, že naozaj bdelosť je neuveriteľne dôležitá vec. Milí bratia a sestry, teraz budeme začínať predspevom Najsvätejší. Najsvätejší, Bože všemohúci, pre Syna svojho jednorodeného, Jezu Krista láskavého, zošli nám Ducha Svätého, ktorý by aj naše srdcia sám ohňom zapálil a pri rozličnosti jazykov všetky národy v jednotu viery zhromaždil. Halelúja, sláva Bohu. Sláva na výsostiach Pánu Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Amen.
nášmu. V duchu a pravde pomodlíme sa. Pane Bože nebeský Oče, prosíme ťa, prebudzaj nás ústavične svojím svätým slovom, aby sme na tvoj deň, ktorý príde ako zlodej v noci, nezabúdali, ale s múdrymi pannami očakávali. Nedopusť, aby sme čas tvojej milosti v povoľovaní telu a v hriešných žiadostiach márnili, ale daj, aby sme sa vo viere, láske a nádeji dňa príchodu tvojho Syna dočkali nových nebies. A to pre Ježiša Krista, Pána začiatku i konca zmiercu, prostredníka i vykupiteľa nášho. Keď Hospodin zmenil údel Siona, boli sme ako vo sne. Vtedy sme mali ústa plné smiechu a jazyk plesania. Vtedy sa medzi pohanmi hovorilo. Hospodin urobil pre nich veľké veci. Hospodin urobil pre nás veľké veci. Radovali sme sa. Zmeň náš údel, Hospodine, ako riečišťa v Negebe. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.
Dnešné sväté evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš v 25. kapitole. Vtedy sa nebeské kráľovstvo bude podobať 10 panám, ktoré si vzali lampy a vyšli v ústretí ženichovi. 5 z nich bolo pochabých a 5 rozumných. Pochabé si vzali lampy, ale olej so sebou nevzali. Rozumné si však vzali lampy, aj olej v nádobách. Keď ženích dlho neprichádzal, na všetky prišli driemoty a zaspali. O polnoci sa rozľahol krik: hľa, ženích, vyjdite mu v ústretí. Vtedy sa zobudili všetky panny a pripravovali si lampy. Tu pochabé povedali rozumným: dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hásnú. No rozumné odpovedali: nie. Aby jazda nebolo málo ani vám, ani nám, choďte radšej k predavačom a kúpte si. Keď však tieto pány odišli nakupovať, prišiel ženích, ktoré boli pripravené, vošli s ním na svadbu a dvere sa zavreli. Napokon prišli aj ostatné panny a povedali: Pane, Pane, otvor nám. On im však odpovedal: Amen, hovorím vám, nepoznám vás. Bdejte teda, lebo neznáte ani dňa, ani hodiny. Chvála Tebe, Hospodine. Halelúja.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a sestry, vypočujte si slová Svätého písma, ako ich máme napísané v Evanjeliu podľa Jána v 5. kapitole 28. a 29. verši. Nečudujte sa, že prichádza hodina, keď všetci v hroboch počujú jeho hlas. A tí, čo dobre robili, budú vzkriesení pre život. Kým tí, čo páchali zlo, budú vzkriesení na odsúdenie. Amen. To sú slova Svätého písma. Milí bratia a sestry, všimli ste si, ako ľudia v poslednej dobe prestávajú kriticky myslieť? Bez toho, aby sa zamýšľali, aby analyzovali, aby použili tie nahromadené vedomosti, ktoré sú v nich. Jednoducho príjmu niečí názor a koniec. Už sa boja čokoľvek vytvoriť. Aby to nebolo zlé. Takto na niekoho hodia. Navštívila ma rodina zosnulého a priniesla mi životopis. Bol fajn, nejaké slová sa opakovali, ale to nevadí, veď všetko spoločne upravíme. Nakoniec mi povedali, pán farár, to napísala umelá inteligencia. Ja som sa trošku zasekol. A vždy, keď sa zaseknem, tak je to na mne asi aj trochu vidno, že? Tak som si uvedomil, čo za nás ešte napíše. Diplomové práce? Kázne? Príhovory? Čo sa stane ďalej? Keď bude potrebné vyznať lásku? Alebo zdieľať bolesť? Aj to urobí za nás? A čo sa stane vtedy, kedy budeme sa musieť nejakým spôsobom napraviť? Keď bude musieť prísť pokánie? A výzva, aby sme sa zmenili. Ako nám to povie, keď hriechy každého z nás sú trošičku iné? Aj toto urobí za nás? Aj sa za nás rozlúči? S ľuďmi, ktorých sme ľúbili a ku ktorým máme vzťah? A naše srdce? To všetko, čo cítime, čo vyznávame, to zostane ukryté vo vnútri? Aby nerušilo? Aby snáď nepoužilo nejaké kostrbaté slova? Ale sa mi to hovorí, že? Sadnem si, zoberiem pero, papier, klasika a píšem. A keď ma niečo zastaví, tak je to len vyzváňajúci mobil. Ale, milí priatelia, nemám z toho celkom dobrý pocit. Pretože vlažné slova, hoci sú pekné a uhladené, oni v sebe nesú jedno obrovské nebezpečenstvo. Vlažné slova môžu dokonale umlčať svedomie. Preto Pán Ježiš hovorí,
Nebuďte, prosím vás, vlažní, buďte buď studení, alebo horúci. A to, čo je ešte ďaleko vážnejšie ako svedomie, vážne slova môžu umlčať Boha. Boha v nás. Dnes sme si prečítali veľmi jasné slovo, o tom sa nedá veľa špekulovať. Vzkriesenie na život, alebo vzkriesenie na súd. A nič iné medzi tým nie je. Žiadny medzistav. Nejako to všetci cítime. Aj keď možno na to celkom dobre nereagujeme. Boží súd. Znie to dosť hrozivo. Nebude to asi nič príjemné. Odrazu sa na veľkej nebeskej obrazovke zjavia všetky naše skutky. Lenže to nie je všetko. Potom nejako zahrmí a objavia sa všetky naše slová. Ak sme už takí šikovní, že aj slova, aj skutky vieme nejakým spôsobom skorigovať, prejde pár sekúnd a objavia sa tam naše myšlienky. Ak všetko dokážeme nejako učesať, tak myšlienky nie. A tie sa odrazu objavia v plnej nahote. Myšlienka je nehmotná, pre ľudí neviditeľná. Svojím spôsobom si môžeme myslieť, čo chceme a ako chceme. Áno. Lenže Ježiš nás upozorňuje. Povie, pozri, ako žiješ. Pozri, koľkokrát prekračuješ hranice toho, čo by si už nemal urobiť. Pozri sa, aký je svet okolo teba. Všetko, čo sa deje, je len následok. Ľudia prestali rozmýšľať o Božom súde. A začali sa domnievať, že môžu úplne všetko. Jediný spôsob, ako korigovať život, zostal zapadnutý zriedenými slovami, ako naše mesto dnes snehom. Milí priatelia, nenechajme sa oklamať. O tom hovorí dnešná nedeľa. Nenechajme sa oklamať, musíme ostať ostražití. Nesmieme sa nechať zviesť. Nesmieme sa nechať tak nejako uspať a uplácholiť, že sa vôbec nič nedeje. A v nastupujúcom štýle môžeme pokračovať ďalej. Končíme cirkevný rok. A vždy, keď sa končí rok, alebo keď máme narodeniny, tak máličko si uvedomíme, že sme stále bližšie a bližšie k jednému, ale veľmi zásadnému bodu. Boh sa nás opýta. A to je to spravodlivé, opýta sa každého z nás. Čo sme urobili so svojím životom? Ako sme využili všetky možnosti, ktoré nám náš život dal? Alebo ako sme zneužili prekrásny dar svojej viery? Keď sme ju v tých najkritickejších chvíľach niekedy dokázali umlčať. Práve vtedy, keď sme sa rozhodovali medzi dobrom a zlom, ako keby sme zabudli na to, že veríme v Boha. A povedali sme si, však všetci idú na jednu stranu, prečo by sme nemali ísť s nimi.
Keď ten čas príde, možno, že vyťahneme nejaký lístok. Možno to bude ťahák napísaný umelou inteligenciou. A možno ho budeme mať v rukách a tak úplne bez zmyslu ho žmoliť. S pokorou si musíme uvedomiť. Nemôžeme v živote hovoriť len o tom, čo je pekné. Nemôžeme v živote len stavať na optimizme. Niekedy je čas, musíme sa zastaviť a povedať aj to, čo je potrebné. Veľmi na vás myslím, pretože viem, že ste takými predĺženými rukami Boha vo svojich rodinách. Koľkokrát vediete veľmi tvrdé rozhovory a snažíte sa v nich ochrániť generácie ľudí, svoje deti. A veľmi rozmýšľate nad tým, že čo je vtedy dôležité povedať. Prosím za vás, nehovorte vždy len to, čo je pekné. Ale povedzte aj to, čo je potrebné. Viem, že sa bojíte odmietnutia. Viem, že vás v tej chvíli prestávajú počúvať. Ale tak to má byť. Risknite to. Možno vo vašej dobrote, láske, ale aj upozornení ľudia spoznajú, že život nie je len zábava, ale že je vážny a že si vyžaduje vážne a správne rozhodnutia. Milí bratia a sestry, prečítali sme príbeh o 10 panách. 5 rozumných, 5 nerozumných. Rozumné si urobili zásoby. Viete, čo je krásne? Ten individualizmus je na niečo aj dobrý. Keď si urobíte zásoby svetla, pekných vecí, dobrých vecí, láskavých vecí, je to vaša zásoba. Nedá sa s ňou rozdeliť. Kráčajme po svete s otvorenými očami, aby sme zásoby pre svoju vieru nikdy nestratili. Amen. Milí bratia a sestry, skloňme sa k modlitbe. Láskavý Pane, je nedeľa, ktorá nás vedie k tomu, aby sme boli ostražití. Niekedy sa nám stane, že chceme byť osloviteľní, milí, dobrosrdeční. A zabúdame na slova o Tvojom súde. V tejto chvíli Ti ďakujeme za všetky dary, ktoré sme dostali počas cirkevného roku, ktorý je trošku ináč stavaný ako náš občiansky. A veľmi ťa prosíme, aby sme dokázali s láskou, ale jasne, povedať slova aj o Tvojom príchode, aj o Tvojom súde, aj o Tvojom rozsudku. Láskavý Pane, prosíme ťa za všetkých, ktorí dnes prichádzajú k nám, aby povedali spolu s nami svoju modlitbu. Veľmi ťa prosíme za nášho brata, ktorý sa dožil krásnych 70 rokov. Ďakuje za všetku lásku, za všetko pochopenie. Ale zároveň si spomína aj na veľmi smutné výročie. Keď pred 15 rokmi zomrela jeho drahá manželka a matka jeho detí. Veľmi ti ďakujeme za to, že si nášmu bratovi dal silu.
Dal si mu žehnanie a viedol si ho. Aby nahradil aj mamu, aj otca, aj láskavého človeka. Páne, buď s ním a dávaj mu svoj pokoj. Láskavý Pane, modlíme sa za tých, ktorí si pripomínajú asi to najťažšie, čo môže matka v živote zažiť. Prvé výročie smrti jej dcérky Adrianky a na úmrtie 17. výročie jej ocka Rudolfa. Láskavý Pane, aj tejto našej sestre si dal niesť ťažký kríž. Kríž obrovskej bolesti a straty. A ona to mohla zvládnuť len s tým, že bola v tvojich rukách, v tvojich dlaniach a v tvojej láske. Páne, prosíme, pomôže jej so všetkým tým, čo v živote potrebuje. A daj jej svoju dlaň, aby tak, ako doteraz, stále cítila tvoju lásku. Láskavý Pane, prosíme ťa aj za rodinu Špánkovú, ktorá si spomína na duchovných pastierov Milana Devečku a jeho pani manželku Irenku. Prosíme ťa, aby si ich chránil a stále žehnal vieru, ktorou boli naplnení. Láskavý Pane, prosíme ťa aj o rodinu Zárubovú. Rozlúčili sa so svojou milovanou mamou Irenkou. Povedali o nej krásny príbeh. Príbeh lásky a dobroty, akú necháva na tomto svete každá mama. Vychádzali ich slová zo srdca a veľmi ťa prosíme, aby si ich viedol. A to, že budú spomínať, nech spomínajú v láske, ale aj v úžasnej viere, ako ich milovaní rodičia viedli, ako im dávali z tvojho slova, ako ich žehnali. Prosíme ťa za ich celú rodinu, aby si žehnali navzájom a naplnila sa krásou viery, ktorú dostali po svojich rodičoch. Láskavý Pane, prosíme, vypočuj nás, keď voláme k Tebe. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia a sestry, chcem veľmi pekne poďakovať za prinesené milodary. Pánu Bohu známy brat pri príležitosti svojho životného jubilea 70 rokov, zároveň si rodina spomína aj na smutné výročie úmrtia drahej manželky a matky. S láskou a úctou spomínajú manžel a dcéry s rodinami. Ďakujú za roky, za silu, ktorú im Pán Boh dáva. A s tichou spomienkou na tú, ktorá im bola oporou v živote, venujú na cirkevné ciele 50 eur. Pánu Bohu známa sestra s rodinou si s láskou a úctou spomína na svojich drahých zosnulých, na dcérku Adrianku pri 1. výročí jej úmrtia, na ocka Rudolfa pri 17. výročí jeho úmrtia. Pri tejto príležitosti venujú na cirkevné ciele 100 eur. Rodina Špánková pri spomienke na pána farára Milana Devečku, ako aj na jeho manželku Irenku Devečkovú, venujú na cirkevné ciele 50 eur.
Smútiaca rodina pri poslednej rozlúčke s Irenou Zárubovou, prosiac Pána Boha o potešenie, venuje na cirkevné ciele 100 eur. Veľmi pekne ďakujeme za vaše prinesené milodary. Ochotného darcu miluje Boh. Milí bratia a sestry, no teda asi sestry, lebože každý v pondelok 24.11. od 10. do 12. hodine na domčeku v areáli Betánie sa stretnú mamičky s deťmi. To znamená, že bratov asi nemusíme vynechať. Dávame to do pozornosti všetkým mamičkám a srdečne pozývame. V prípade nejakých otázok môžete kontaktovať Stanku Sochorovu alebo Martinku Stromkovú. Nech sa páči, mamičky s deťmi. Máme aj taký dôležitý oznam. Na budúci týždeň je prvá adventná nedeľa. Večerné služby na budúci týždeň, nie tento, ale na budúci, nebudú, pretože všetci kňazi budeme mať spoveď, Večeru Pánovu. Aj na budúci týždeň v rámci služieb Božích bude veľká adventná spoveď. Srdečne vás na ňu všetkých pozývam. Milí bratia a sestry, rozlúčili sme sa so sestrou Irenou Zárubovou vo veku 86 rokov. Blahoslavení, ktorí umierajú v Pánovi. No a ja sa chcem veľmi pekne poďakovať. Minulý týždeň bol trošičku hektický, ale nádherný. Aj tými službami Božími, ktoré sme tu mali, ale aj večerným podujatím v spolupráci s vydavateľstvom Tranosius. Naozaj to bolo veľmi pekné a veľmi hodnotné. No a možno maličké prekvapenie, čo pre vás pripravujeme. Tak 4.12. ešte čas sa dozviete, niekedy medzi 18.30 a 19. budeme mať koncert v našej sále v Evanjelickom cirkevnom dome a pripomenieme si 115. výročie, ako bol prvýkrát vydaný evanjelický posol. Takže toto tak v kútiku máličko pripravujeme, dáme vám plagatiky a potešíme sa, že keď prídete a keď si vypočujete pekné veci. 17. november. Krásna akcia. O 10. prišlo na námestie veľa detí. Mohli sme sa prihovoriť. Oficiálne oslavy mesta Liptovský Mikuláš. Naozaj pekné, dôstojné. Detičky si priniesli transparenty, priniesli si stužky. Sloboda, demokracia. Toľko detí pokope. Úplný úžas. Veď takto chceme. Skvelí učitelia, ktorých tam v daždi priviedli. A stáli tam a strážili. A tak som sa z toho v útorok vytešoval a deti mi hovoria na cirkevnej škole: pán farár, pozrite si na Facebooku komentáre. Joj, detičky drahé, ja Facebook nemám, musíte mi to parafrázovať. Pozrite sa, koľko je tam nenávisti. Že či nám títo teraz idú vládnuť. Nechápem to, bratia a sestry. Nechápem to. A naozaj musíme dať veľmi veľa múdrosti a zodpovednosti, aby sme také vyjadrovania veľmi rázne odsúdili. Neviem, čo ešte treba viac. A čo necháme tým deťom, keď to takto všetko zhodíme. Dúfam, že všetci máme veľa múdrosti, aby sme pri konci cirkevného roka si povedali, že to takto nemôže ísť ďalej. To sa takto nedá. Musíme prísť s pokáním, s odpustením. Ale takto nie. Bratia a sestry, príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, láska Boha Otca, dar a prítomnosť Svätého Ducha, nech ja zostáva so všetkými vami. Teraz i na veky vekov. Amen.
pravý čas. V tom je nádej našej viery pevnej. Knieža mieru zvíťazí. O Hospodine, po nebesia sia Tvoja milosť. Pánu Bohu nášmu, duchu a pravde pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, Ty si nás i dnes viedol Duchom svojim svätým do domu Tvojho Otca, aby sme tu strávili požehnané chvíle pri Tvojich nohách a počúvali Tvoje sväté reči. Neodnímaj nám nikdy tú milosť, ale síď nás hojne pravdou svojho slova, aby sme nikdy nevybočili z Tvojich šľápají, ale nasledovali ťa verne touto časnosťou, potom za Tebou vošli aj do večnej slávy. Pane Boh, požehnaj a ochraňuje vás. Pane Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pane Boh, obráť k vám svoj obličaj a daje vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. Pokojom nás obdarí Ježíš Kristus, Pán náš, ten pravý čas. V tom je nádej našej viery pevnej. Pokojom nás obdarí. Všetkých ľudí zjednotí, všetkých ľudí zjednotí. Ježíš Kristus, Pán náš, ten pravý čas. V tom je nádej našej viery pevnej. Všetkých ľudí zjednotí. S pomocou už blíži sa, s pomocou už blíži sa. Ježíš Kristus, Pán náš, ten pravý čas. V tom je nádej našej viery pevnej. S pomocou už blíži
Milí bratia a sestry, tieto služby Božie sa končia. Máme pred sebou cestu, brat farár išiel s baličkami, no takéto počasie, že? Ja o 14. by som mal pochovávať pri Bánovciach nad Bebravou, no tiež je to také všelijaké. Ale cesta je dôležitá. Aj advent je cesta. Prajem vám, aby ste na svojej ceste poznali pokoj a lásku. A teraz už podajme si ruky a s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi.